Majitelia SRO, ktorí plánujete získať hypotéku v roku 2025, práve čas podania daňových priznaní a závisí len od daňového priznania, akú výšku hypotéky vám jednotlivé banky budú schopné ponúknuť. Každá banka totiž posudzuje váš príjem inak. Je úplne bežné, že na základe rovnakých čísel z rovnakého daňového priznania v jednej banke získate hypotéku 100 000 a v inej až 280 000. Nemusíte byť zamestnaní vo vlastnej spoločnosti na to, aby ste získali hypotéku. Dokonca nemusíte mať ani vysoké zisky a tým pádom platiť veľké dane. Stačí vám dobrý obrat a výber banky, ktorá vám prizná najvyššie percento obratu. Prehľad jednotlivých bank a percento obratu, ktoré uznávajú, uvidíte na konci tohto videa. Pokiaľ nespĺňate výpočet spôsobom percento obratu, je tam stále možnosť vypočítavať váš príjem zo zisku. Samozrejme, nie každá banka používa túto metodiku. Pomôcť vybrať banku, ktorá je pre vás najvhodnejšia, viem po zhliadnutí vášho daňového priznania. Takže ak si nie ste istí, neváhajte ma kontaktovať a pozrieme sa na to spolu. A tu uvidíte percento obratu, ktoré vám jednotlivé banky priznajú ako príjem.